dosť bolo blúdenia v zvrátenom svete. Vraciam sa chodníkom po stopách predkov, nohami bosými dotýkam sa zeme a znovu vdychujem vôňu bylín kvetov. Dosť bolo blúdenia, falošných rečí, klamstva a pretvárky, každý to pozná. Vraciam sa chodníkom k láske, ktorá lieči, navždy zo zlej cesty, ktorá bola hrozná. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia bez chmár. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia bez chmár. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia bez chmár. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia. Dosť bolo blúdenia v zvrátenom svete. Vraciam sa chodníkom, poďte ak chcete. Nohami bosými dotýkať sa zeme a znovu prežívať všetko prirodzené. Dosť bolo blúdenia, rozbitých čvánov, pochybných pravidel, neprávosti pánov. Vraciam sa chodníkom a slniečko svitá, nový svet Slovenou ma v Tatrách víta. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia bez chmár. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia bez chmár. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia bez chmár. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia bez chmár. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia bez chmár. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia bez chmár. Dosť bolo blúdenia, mám dar a živé videnia. Tak moc krásný večer, vážení posluchači, diváci a všichni, kdo jste si dnes úterý v 19 hodin zapnuli Svobodný vysílač a s tím i naše vysílání. Samozřejmě vy jste byli zvyklí vždy v úterý slyšet Míru Zelenku, ale bohužel Míra, nebo bohužel prostě řekl, že bude vysílat jenom jednou za týden, že už má nárok na ten ezoterický důchod, jak on říká, a že bude jednou za týden, jednou za měsíc a že prostě už to takto chce. On už s náma odvysílal totiž úplně od začátku 10 let, každý týden 500 pořadů, minule to bylo 500 pořadů, tak při té příležitosti řekl, hele, dám si odfrka, takzvaně budu vysílat jednou za měsíc. No a proto já jsem byl tady postaven před ten úkol, jsem na to velice
velice, velice dobrý čas, kdy od 19 do 21 hodin v úterý a vůbec každý den bývá hodně poslouchaný čas, takže jsem potřeboval jsem někoho dostat. Vlastně, co je dneska? Dneska je středa. Ježíš, já to celý pletu, já to celý splet. Já jsem na tom, že je úterý. Pane bože, tak a ty mi přitom necháš, Petr. Tak dobře. To je všechno jinak. Pardon, já se velice, velice omlouvám. Tak je to dneska všechno jinak. Já jsem o den pozdě. Dobře, takže dnes je středa, vždycky mám jeden týden vysílání právě s tím. Ne, už jsem úplně zmatený teďko z toho jistých jmen Oldou Lukášem, pak je pauza vždycky a pak zase Olda, takže tento týden je vlastně ta pauza, kdy tady mám dnes Petra Poláčka, tady to mám různě na střídačku, takže dnes Petra Poláčka, prvně v tomto času, jinak jsme vždycky bývali ve čtvrtek, Petr, je to tak? Jestli to... Nemáš pravdu, druhýkrát v tomto čase, takže... Jo, tak druhýkrát, si to víš úplně přesně, já ne. Nevadí, v pořádku, takže Petr Poláček, pokolikátý jsme dneska, už po šesté, nebo ještě víc? Teraz asi osmi, alebo devátý, už ani nevím. To my jedeme, teda my jedeme. No ono to je totiž velice zajímavý pořad s tebou. Ono to všechno překopává, všechno úplně jinak, všechno to poznání, všechno to je postavený úplně jinak, ale jak já vždycky říkám, na tobě se mi líbí, i když je to naprosto neuvěřitelný, tak to má logiku. A v tu chvilku, ano, to musí, přesně tak. A v tu chvíli, i když se mi to na první pohled zdá, jako že to je kolikrát nesmysl, ale nesmysl, který má logiku, tak na tím už se musíme sakra zapřemýšlet, protože to už něco do toho může být. Takže to je asi tak. Takže já vás představuji opět Petra Poláčka. Petr, hezký večer. Pekný večer prajem všetkým poslucháčům a divákům. A ďakujem, že si ma sem zavolal aj dnes. To je v pořádku, ja som veľmi... V stredu, nie útorok. Ja som voden proste po spátku. No dobře, tak se omlouvám. Dobře. Tak jo, takže dnešní pořad bude podobný název jako minule. A teď je to česky, je to úplně jinak. Jak je to slovensky? Veďma? Ano. Česky vědmo veď mě. Ano. A pomlčka jako nové energie k tomu budou. Vy, kdož se díváte na televizi, tak to tam samozřejmě máte všechno napsané. Máte tam napsaný i telefon do živého vysílání 608 12 14 19. Pro slovenské číslo je tam plus 420 samozřejmě ještě předtím, kdyby nechtěl zavolat ze Slovenska. Vy máte tu výhodu na Slovensku totiž, že vy můžete volat do Čech prakticky bez jakých dalších poplatků. Já to pořád nechápu, jak je to možné. Když voláme na slovenské číslo, tak platíme jako diví. Já nevím, jak je to možné. No, nevím, čím to je. Možná právě proto taky se dějou takové věci. Já jsem chtěl o tom něco říci, o tom na ten začátek, protože dneska se stala na Slovensku taková dost nemilá věc, že byl spáchán atentát, doufám, že nevydařený teda, na Fica, na Roberta Fica. A je z toho docela velký poprask a určitě mnoho posluchačů by tež možná zajímalo pohled ze Slovenska na tu věc a možná ještě jiný pohled, a to znamená ten tvůj pohled, který většinou bývá kolikrát velmi takový specifický. Takže prosím tě, jestli se k tomu můžeš nějak vyjádřit, co se asi tak stalo. Já vím, že o tom asi moc nevíš, protože tebe takové věci moc nezajímají. To je pod tvou úroveň, dalo by se říct si tak nějak uvozovkách, ano, protože to je v těch nižších úrovních. Ale co se vlastně stalo? Proč se to takhle muselo stát? Nebo jak bys to ty okomentoval, prosím tě, Peter? No, já by som v prvom rade sa vyjadril akože principiálně, ako k také věci, ako k používaniu násilia ako takého. Pre mňa osobne je akákoľvek forma násilia absolútne, ale absolútne nepriateľná a nepripustná. To je jedno, či už je to voči malému dieťaťu, alebo je to
detské, alebo je to voči dospelému človeku. A použitie strelnej zbrane, dokonca, že tam sa strieľal, že 5 výstrelov. Aha, to ani neviem. No teraz som to akorát pozrel. Takže použitie strelnej zbrane a takéto uplatňovanie násilia je fakt, je to len prejav toho, že aký stav je spoločnosti. Ja sa veľakrát, viackrát som vysvetloval ľuďom aj na prednáškach, môj absolútny, akože striktný odmietavý postoj k používaniu násilia aj v sebeobrane. Lebo násilie je vždy násilie. Mm-hmm. Čiže násilie plodí násilie a jednoducho není to žiadne riešenie. A v podstate odmietnutie násilia je fakt akože vážna vec. Problém je väčšinou, že väčšina mužov má vždy takú argumentáciu, že však keď sa budem brániť, alebo keď niekoho budem brániť, že vtedy to násilie môžem použiť. No nemôžem, lebo je to to isté. Čiže ja to musím predchádzať, snažiť sa predísť a riešiť tie veci inak, ale nikdy nemôžem uplatňovať to násilie ako odpoveď. Mm-hmm. No a tentokrát, hovorím, sa to dotklo aj premiéra Roberta Fica a ten stav spoločnosti sa prinieslo aj na neho, že to násilie je tolerované a násilie sa pácha na deťoch, na malých deťoch, štát toto násilie kryje. A v podstate nedajú sa riešiť veci, kde napríklad otec sa veľmi nevhodne správa k dcére, všetko zvaluje na matku. Čiže to je tak, a to sú malé deti, ja som sa s viacerými prípadmi stretol, kde tie traumy sú fakt dlhodobé, sú tam sexuálne zneužívania, akože veľmi brutálne násilie a táto spoločnosť to nerieši. A ja hovorím, že spoločnosť, kde sa takéto veci dejú, nemá právo na existenciu. Ja som v tomto akože veľmi tvrdý a preto hovorím, to používanie násilia odmietam úplne absolútne. Čiže z tohto pohľadu je to obraz stavu spoločnosti, to, čo sa stalo. Že spoločnosť to toleruje a podnecuje a preto sa takéto veci stávajú. Druhá vec je, či sú to nejaké spravodajské aktivity, alebo to je už druhá vec. Veď voči tomu Robertovi Ficovi fakt médiá v kuse utočili, čiže vytvárali aj podmienky. Že sa to stalo toto. To je druhá vec, ale môže to byť spravodajská aktivita, ale nejde ani o to, ale skôr ide o to, že čo má takáto akcia vždy, čo je jej cieľom, čo vyvolať. Vyvolať v podstate ešte väčšie rozdelenie spoločnosti, v podstate vytvoriť, použiť to ako nástroj na ovládanie ľudí, aby ľudia sa do toho sa pridali na jednu stranu za ňo, na druhú stranu proti nemu. A v tomto prípade môj postoj treba zostať v nadhľade. Jasné, že akože je to tragédia, to je všetko, ale to absolútne odsudzujem. Ale keď sa chce na to pozrieť akože, ako na vec, čo to má vyvolať spoločnosti, tak tam je potrebné zostať v nadhľade a nepridávať sa ani na jednu, ani na druhú stranu, lebo to je manipulácia. Čiže v podstate takéto udalosti sa vyvolávajú na to, aby ľudia boli manipulovaní, aby sa vyvolali vášne a kľudne môžu byť pri dobrej organizácii a dobrom zázemí, kľudne sa to môže stať nástrojom aj rozšírenia napríklad vojny na Ukrajine, na Slovensku. To bez problémov, keď sa ľudia zbláznia. Přesně tak. To je ono, přesně tak. Já s tebou naprosto souhlasím. Jenom se chci zeptat, nezlepšilo se to přece jenom poslední půl roku, kdy tam je Fico u vlády? Jestli se to trochu přece jenom nezlepšilo? No já ti povím tak, nie. Poviem ti prečo, to je len zdanie. Ja ti poviem praktickú vec z jedného konkrétneho ministerstva. Si predstav, že predtým tam bola iná vláda, robili tam iní ľudia. Na jednom ministerstve vedúci služobného úradu, alebo čo má na starosti akože personálne veci, je z bývalej vlády ešte. Neni sú schopní ho odvymeniť a on im robí také problémy, že konkrétne ten človek má problém vôbec. Chýba mu 18 ľudí, akože veľmi vážny odbor to je, alebo sekcia vlastne, a nevie ich obsadiť. Čiže oni sú neni schopní vysporiadať sa vôbec s tou minulosťou. Právě tadyhle to je ten problém. Ja si myslím, hele, Peter, že přesně to je ono. Oni sú lepší. Okamžiku, když začnou dělat ty čistky, ty razie, jako to dělali ti předtím, tak budou ti samí.
Oni právě se podle mě tyto noví, tato nová vláda, vlastně tyto noví lidé se nesnaží to dělat tak razantně, tak prostě tak silně, jako to dělali ty předtím. A proto tam nastává ta situace, že tam nechávají ty lidi ještě být, aby je opravdu aby nepáchali na nich jakýsi násilí. To, co přesně říkáš ty. A to je možná ten problém. Nie, toto si nemyslím. Práve toto je v tomto prípade je to zlyhanie riadenia. Ja to beriem ako zlyhanie riadenia, lebo ty strácaš možnosť vôbec čokoľvek riadiť. Sa nechávaš ovplyvňovať udalosťami, ľuďmi z nižších štruktúr, všelijakými vplyvmi zvonku a v podstate máš sabotovanú funkciu toho úradu alebo ministerstva, ktoré by malo plniť. Čiže v tomto prípade ja tam mám ako jednoznačný postoj, keď niečo, nie je jedno, kto je z akej strany, hej? Ale keď niečo nefunguje, tak to okamžite riešim. Teď jde o to, jestli to nefunguje zase z jaké strany. Z jejich strany, z těch strany progresivcích, jak to naopak právě tak to chce, aby chtějí, aby to fungovalo. Rozumíš tomu? Takže tohle to je fakt rozumím, těžké. To je no. Fakt těžké toto. No. Ako z mojho pohledu není. Jasne. Z môjho pohľadu, lebo ja som tam veľakrát akože prichádzal s nimi do styku a tam tá neschopnosť je z jednej vlády na druhú prechádza a v podstate minister nič není schopný spraviť, lebo to vlečú úradníci celé. Čiže ono je to celé na zrušenie. No, ano, to s tým souhlasím. Ano, celý systém je vyloženie špatný. Ale to není jenom na Slovensku, samozrejme, to je všude. Ja taky říkám veľmi často, že môže tam, a to je príklad Slovenska, jo, kde sa tam opravdu vymenila vláda za podstatne lepší, ale nic sa nezmiení, dokud sa nezmiení celý ten systém. No a systém je kto? Ľudia. No a tým pádom tak. Môžeme prejsť aj k tej našej téme. Hej? Tak, a presne, môžeme prísť k tej téme Vedma, veďma a ty nové energie. Co tým je myšleno týma novýma energiema? No to, čo budem teraz hovoriť, to sú úplne, ako veľa vecí som už mal v minulosti, ale toto sú úplne čerstvé veci, čo som ešte aj dnes pracovával a včera niektorá niečo dnes. Takže je to taký aktuálny pohľad na energie, čo sú to vlastne energie, o čom to je. Lebo ľudia sú zvyknutí tak si hovoriť, že niekto mi bere energiu, toto je energia, ten má takú energiu a pracujú tu hore-dolu s pojmom ako energia. A pritom to, čo nazývajú energia, nie je energia, ale je to úplne niečo iné, napríklad emócie alebo nejaká charakteristika niekoho. A energia v podstate je sama podstata života, a teraz nemyslím života na Zemi, ako existencie bytia. V podstate energiu formujú nové kvantové častice. Keď tam môže dať jeden z tých obrázkov, môže dať tu... Ten tretí. Ten tretí. Takže tretí obrázek, rozhranie kvantovej struktúry, áno? No, nie, ďalej ešte, tak štvrtý potom. Dobre. Ja myslím, som poslal tri, sú štyri. sú štyri, tak to je ten takový ten obrázek, tá struktúrka, jak tam je, toto štruktúra. Áno, častiec, áno. V podstate, áno, to je v podstate také symbolické znázornenie. Čiže kvantové častice sú elementárne častice, sú usporiadané do priestorov kvetu života, čiže klasický kvet života, ako je na obrázku, je rez tou kvantovou štruktúrou. A tie kvantové častice v podstate, teraz keď dáš obrázok, ten, myslím, že prvý, môžeš vymeniť? Dobre. Čiže tu je tá jedna kvantová častica akože zobrazená. A tá je ďalší. No, ty nám je to hrneš, tak počkej. Alebo hľadám ten správny. To sme... Áno, ten správny. Čiže aj tá kvantová štruktúra sa vyvíjala, že v podstate bola trojvrstvová. Jak je na obrázku, že vrstva prejavu, vrstva ducha, vrstva zdroja života. Teraz to nejdem vysvetľovať detailne, už som to robil v minulých reláciách. Potom bola dvojvrstvová, vrstva prejavu ducha, vrstva zdroja života. No a teraz súčasná kvantová štruktúra je vrstva zdrojového prejavu ducha. Čiže to je tá vrstva zdroja života a vrstva zdrojového prejavu ducha je v podstate je to tá energetická vrstva. Čiže terajšie kvantové častice sú energetické kvantové častice. A sú tie kvantové častice sú formované charakteristikami. No a poznáme primárne
čiže prvotné tie kvantové častice, ktoré formujú primárne energie, a nové hybridné kvantové častice, alebo hybridné kvantové častice, ktoré formujú, ktoré sú formované tými primárnymi časticami a formujú hybridné energie. Je to trošku také teórie na začiatok, ale potom pôjdem do veľmi konkrétnych príkladov, až pôjdeme na mužský a ženský princíp a veľmi niektoré také skúsenosti a prejavy, kde sa to prejavuje, ako sa to prejavuje a aké je to dôležité. Takže keď si zoberieme nové primárne kvantové častice, tak tie nové, preto hovorím nové, lebo to je nový stav, pôvodne boli, to nazývam, že nové a primárne kvantové častice, čiže tie prvotné, predtým ich bolo 21. Boli usporiadané do štyroch skupín a vyjadrovali určité charakteristiky. Lebo my keď si predstavíme nejakú časticu teraz, tak si to predstavíme, ako nás učili nejaký atóm, nejaký, ja neviem čo, nejaké prvky, akoby kus niečoho, lenže tie kvantové častice je to niečo úplne iné. V podstate je to niečo skutočné a vyjadruje to charakteristiku. Tá charakteristika, ja ich tu vymenujem, ja som si to tu na príprave napísal, tých 21 pôvodných. V prvej skupine to bolo obetavosť, vnímavosť, citlivosť, ohľaduplnosť, trpezlivosť, skromnosť. Čiže napríklad zoberiem obetavosť, tak tie kvantové častice, tá skupina tých kvantových častíc je formovaná tým v podstate obetavosťou, čo je cit. Hej? Je to charakteristika, ktorá je, kebyže chcem opísať obetavosť, tak možno napíšem 2-3 strany. Čiže aby som to popísal, že čo to je. A čiže potom sa ešte k tomu vrátim. Čiže v druhej skupine je to dobrosrdečnosť, priateľskosť, poníženosť, usilovnosť, prezieravosť. V tretej skupine vyrovnanosť, tichosť, ladnosť, zásadovosť, nežnosť. V štvrtej skupine dokonalosť, láskavosť, pravdivosť, spoľahlivosť, objektívnosť. A teraz, ja som to už hovoril v niektorých z tých prvých relácií, že máme základ, že všetko je formované znakmi programovacieho jazyka. Že máme základné znaky programovacieho jazyka, to ako keby bola abeceda. A potom zložené znaky programovacieho jazyka, ktoré sú formované z tých základných, to ako keby boli slova. Potom máme jednoduché myšlienky, ktoré sú formované a jednoduché myšlienky a city, a to z toho dôvodu, že tie základné znaky programovacieho jazyka sú dve kategórie. Jedný formujú city a druhý formujú myšlienky. Môžeme povedať formujú, programujú, nastavujú, skladajú. Ako keď sa z písmen skladajú slova, vety, celé príbehy. No tak je to aj s týmito kvantovými časticami. Čiže keď riešime kvantové častice ako také, riešime hardware. Hej, to je jedno, či sú v podstate, budeme sa teraz baviť všeobecne, kvantové častice sú vždy hardware. Ten hardware je programovaný, či je nastavený citmi, či je znakmi programovacieho jazyka, ktoré sú určené pre city. Potom ešte budem neskôr rozprávať, len aby sme si to ujasnili, že hardware a software. No a software je všetko, čo sa nastavuje, čo nesú tieto kvantové častice. Čiže to sme my, to sú svety, to je v podstate celé prostredie. A to je formované alebo programované tými základnými znakmi programovací jazyka, ktoré sú určené pre myšlienky. Čiže je tam rozdiel. Čiže hardware, software. Čiže teraz sa bavíme o hardveri. Hej? Čiže kvantové častice sú hardware, ale rozdiel je v tom, že to železo, hej, jak sa hovorí hardwareu, sú city, čiže obetavosť napríklad. A tá obetavosť sa dá vyjadriť veľmi veľkým, veľmi rozsiahlým a zložitým spôsobom. A preto je to vyjadrované tými znakmi a každá tá kvantová častica, ktorá nesie túto obetavosť, čiže primárna energia s charakterom obetavosť, má celý akoby popis, tvorí tú časticu. Ako keby bola popísaná, alebo napísaná, alebo jak Rusi hovoria, že píšu ikony. Čiže vytvorená, namalovaná. Obrazne povedané. No a toto bol vstup. Čiže potom sa udiela fúzia, kde z tých 21 primárnych kvantových častíc fúzovalo vždy 12
a vytvorilo nové primárne energie, či nové kvantové častice, čo znamená, keď bolo 12 týchto primárnych energií, či 12 charakteristík, 12 typov tých kvantových častíc fúzovalo dokopy v rôznych poradiach, pritom ich bolo dokopy 21, tak to znamenalo, že vzniklo na základe kombinatoriky 293 932 nových primárnych kvantových častíc, nových primárnych energií. Mm-hmm. Čiže veľký počet. No a tieto kvantové častice sú prejavom ducha, sú zdrojom života, základom, ktorý vytvára, vôbec umožňuje vznik života, akoby bytia, ako takého v štruktúre bytia. Formujú priestor, definujú priestor. No a potom, čo je tam taká veľmi vážna vec, tieto kvantové častice prúdia, tieto základné primárne, a oni sú nosičom informácií, riadiacich príkazov, čiže vykonávajú riadenie hybridnej kvantovej štruktúry, v ktorej je uložený ten software, čo sme sa bavili, a k tomu sa dostanem. Čiže prechádzame do hybridných energií, hybridných kvantových častíc, ktoré už predstavujú reálny život, kde sa ten reálny život formuje a odohráva. Je to stále trošku teória, ale prejdeme aj do takých praktických vecí. Ale a teraz tie hybridné kvantové častice, to je to najdôležitejšie. O tom sa všetko točí, celý svet sa točil, aj točí okolo nich. Není k tomu nejaký ten obrázek? Na toto ťažko dať obrázok. Toto je... Daj obrázok na vnímavosť, na obetavosť by sa asi našiel obrázok. Chápeš? Dobre, ja sa ptám, jestli k tomu není niekedy z tých obrázkov není. Nie, to není k tomu. Nie. To je len k tomu úvodu. Čiže tie nové hybridné kvantové častice vznikli fúziou tých nových hybridných či nových primárnych častíc, nových primárnych energií, a to tak, že z tých 293 930 fúzovalo 9 najdôležitejších, a tá hybridná energia formovaná tými kvantovými časticami je iba jedna. Ona je statická. A ona, toto je ten skutočný hardware, kde je uložený software, čiže kde bola uložená serverovňa, v ktorej sa odohrávala celá naša realita, kde sú uložené v podstate všetky informácie o nás, vedomia, tela, prostredie, svety, celý svet, čiže vesmír, ale nie v štruktúre, ako, nie tak, ako nás to učili, lebo vesmír, tak ako nás učili, neexistuje. Existuje štruktúra bytia, tá má trošku iný charakter. No a táto celá je uložená v tých hybridných kvantových časticiach, ktoré sú, hovorím, statické, čiže neprúdia. No a celý ten software, napríklad telo za telom, tak ako vidíme my, je veľmi zložitý software, kde je všetko veľmi presne zadefinované až do detailu. A tento software je odkázaný na to, aby dostával riadiace príkazy, aby dostával inštrukcie. Na to sa deje tak, že cez tie hybridné energie prúdia primárne energie. A tie primárne energie vstupujú akoby do tej hybridnej energie, odovzdávajú, v podstate stávajú sa jej súčasťou, odovzdávajú informácie, a súčasne, ako keď materiál sa odparuje alebo sublimuje, súčasne z tej hybridnej energie, ktorá je príklad tvorí telo, alebo je v pozadí toho tela, tak sa uvoľňujú niektoré tie hybridné kvantové častice a rozpadajú sa na tie primárne. Čiže je tam úbytok, čiže musí byť aj doplnenie, lebo prichádza nejaká tá informácia. A tá informácia sa odovzdá, no a napríklad, keď je problém s nesprávnym konaním, a jak bolo, tak takýmito informáciami, na základe takýchto inštrukcií prišlo k obmedzeniu prísunu toku tých primárnych energií do nejakej časti softvéru, ktorý formoval príklad nejaký orgán srdce alebo čo, v podstate došlo aj k úbytku tým pádom hybridnej energie, či namiesto príklad 100 jednotiek sa obmedzila tá hybridná energia, ktorá stala v pozadí toho srdca, príklad na 80. A to už mohlo spôsobovať ochorenia
srdca. No a v podstate celé to bolo nastavené ako varovanie, ako alarm, aby ten človek zmenil konanie. Úplné zlyhanie riadenia predstavuje vznik rakoviny. Takže to len tak akože na okraj. No a potom v podstate z týchto, hovorím, celý skutočný svet je sformovaný s týmito hybridnými energiami. A teraz, čo vlastne je tá hybridná energia? Je to už ten reálny skutočný zdroj života, bez ktorého nemôže existovať žiaden život, čiže žiadne vedomie, žiadne telo, žiadne prostredie, nič. Lebo nemalo by kde existovať. Čiže ten software, ktorý je formovaný myšlienkami, a to je aj vedomie, to je aj svet, čiže ktorý je programovaný myšlienkami, to sme my, hovorím, telo, všetko, tak ten potrebuje byť uložený v tom hardveri, čiže v tej hybridnej energii. Čiže hybridná energia je stojí v pozadí čohokoľvek, čo sa okolo nás nachádza. A tá hybridná energia má v podstate predstavuje základnú charakteristiku. A tá základná charakteristika je charakteristika kríža alebo štvorcipej hviezdy. A to sú štyri vzájomne previazané city. Teraz ich poviem, sú veľmi dôležité. Je to láska, radosť, pokoj a dobrota. Sú to štyri elementy, ktoré keď človek má, keď ich dostáva, cíti spokojnosť, cíti šťastie. Čiže prostredie je nastavené, tej hybridnej energie je nastavené tak, aby ľudia boli cítili lásku, radosť, pokoj a dobrotu, čiže aby boli šťastní. A čiže hybridná energia je v podstate zdrojom uplatňovania princípu TC, lebo toto, tú lásku, radosť, pokoj a dobro, je možné cítiť iba, keď sa uplatňuje princíp TC. A uplatňuje sa prostredníctvom vzťahu mužského a ženského princípu. A čiže ako to funguje? Čiže muž v princípe TC dáva žene hybridnú energiu. Dáva jej ju prostredníctvom skutkov, ktoré koná, ktoré sa vyznačujú osobitnou charakteristikou. Ja ju teraz akože pomenujem tú charakteristiku, lebo to je v podstate niečo veľmi špecifické, čo ľudia na to nie sú naučení. A budem to fakt sa snažiť hovoriť aj tak dôrazne pomalšie. Čiže prvé konanie, hej, muža voči, teraz ideme, muž začína. Muž je ten, čo začína dávať. Princíp ty si odávaní. Čiže u muža to začína. Čiže muž, mužský princíp. Prvý ten princíp je tvoje šťastie. Čiže tvoje šťastie, to ako z pohľadu muža, tvoje šťastie, čiže to šťastie ženy, ženského princípu, je moje šťastie. Znamená to, že muža robí šťastným to, čo robí šťastnú ženu. Čiže keď ženu dokáže urobiť šťastnou, čiže dokáže ju naplniť tými princípmi, čo som hovoril, že láska, pokoj, radosť, dobrota, cez konanie konkrétnych skutkov a ona je šťastná, tak robí to, čo robí šťastnú tú ženu. Čiže tvoje šťastie je moje šťastie. To je prvý princíp. Druhý, tvoj priestor. Čiže priestor tej ženy. Je priestor, ktorý žena potrebuje, aby bola schopná pochopiť a spracovať všetko, čo sa okolo nej deje. Muž jej ten priestor vytvára, chráni ho, v podstate rešpektuje ho. Je to veľmi, veľmi dôležitá vec, lebo bez toho tá žena nie je schopná sa posunúť ďalej. Potom, tretí bod, tretia charakteristika je tvoje cítenie. Čiže muž nechce nič od ženy, to, čo nie je ona schopná precítiť. Čiže v podstate muž je ochotný alebo je nastavený prijímať iba to, v podstate prijímať to, čo žena je schopná dať, čiže čo precíti, niečo sa musí prispôsobiť. Hej? Čiže nepýta od ženy to, čo nie je schopná dať, alebo čo by jej ubližovalo, alebo čo by jej spôsobilo nejakú nekomfortnú situáciu. A keď muž takto koná,
tak dáva žene v tej hybridnej energii, dáva hybridnú energiu a dáva jej v podstate tie 4 elementy. Čiže lásku, radosť, pokoj a dobrotu. Žena sa týmto naplňa, týmito princípmi, naplňa sa týmito citmi, čiže hybridnou energiou, týmito citmi a celé toto je postavené zase na ďalšom u ženy, čiže na piatom elemente a to je na prijatí. Toto možno sa zdá, že to je jednoduché prijať, ale není to jednoduché prijať. Ženy to intuitívne hľadali, cítili, ale málo ktorá z nich to je schopná prijať. To není vôbec jednoduché. A lebo precítiť to a to není fakt to sú akože náročné veci, lebo v inferne je veľa, veľmi veľa prekážok, ktoré a veľmi veľa iných skúseností, ktoré tú ženu blokujú. A keď ten muž nie je schopný niečo zniesť, jak sa hovorí, že pokiaľ sa hneď poserie, hej, tak v podstate nic to nie je. Ale pokiaľ to žena dokáže prijať, tak ona začne všetko preciťovať. Hej? Začne všetko preciťovať, začne všetko spracovať, vyriešia sa postupne všetky tie záležitosti s infernom, všetky tie negatívne skúsenosti, bloky a v podstate čo robí tá žena? Obohacuje tú hybridnú energiu o piaty element, čiže lásku, pokoj, radosť, dobrotu obohatí o piaty element, tak jak ten film Piaty element, o prijatie. No a čo sa potom stane? Začne konať skutky aj ona. Čiže tie skutky, ktoré koná voči tomu mužovi, potom sa vyznačujú charakteristikou, ktorá má tiež 3 body. A to je oddanosť, vernosť, vytrvalosť. Čiže ona tú obohatenú hybridnú energiu odovzdáva tomu mužovi a čo sa stane? Čiže tým, že žena dá mužovi to, čo precíti, odovzdáva tú hybridnú energiu a čo robí tá hybridná energia? Začína prúdiť. Čiže medzi mužom a ženou sa vytvára akoby kruh prúdiacej hybridnej energie, kde v podstate, ktorý nikdy nekončí. Je to trvalé prúdenie, kruh dávania a príjmania. A potom je tam, z toho potom ešte veľmi jedna dôležitá taká poznámka je, reciprocita neexistuje. Že tu neexistuje pravidlo, že keď ja dám, že kúpim si niekde 10 koliečok salámy a niekomu to dám, že musím 10 koliečok salámy dostať. Čiže tu reciprocita vôbec nie je, že to, čo ja dám, vôbec nemusím dostať. A nemusím dostať ani toľko isto. Čiže dostane to úplne inak podľa toho, ako to ten druhý preciťuje. Čiže treba zabudnúť, očakávať, že, že to, čo dám, že dostanem. Tak to nie je. To je úplne tento kruh prúdenia tej hybridnej energie je úplne odlišný a postavený na iných princípoch ako na nejakom obchode. Na nejakom obchodnom vzťahu. Takže kebyže to tak zhrniem, ja som si aj taký obrazok nakreslil, len to som nestihol akože spracovať na počítači. Takže to mám akože, popíšem trochu, mám dve srdcia, hej, žena, ľavé srdce, červené, muž, zelené srdce, napravo. A vedľa toho muža je tie 4 elementy. Láska, radosť, pokoj, dobrotu, ktoré dáva v tých hybridných energiách. Ako ich dáva? Dáva tak, že koná skutky. Tvoje šťastie, tvoj priestor, tvoje cítenie, to je tá charakteristika jeho skutkov. Žena prijíma, vytvára piaty element, obohacuje tú hybridnú energiu, odovzdáva tomu mužovi, čiže to odovzdáva mu tú hybridnú energiu a s charakteristikou, a čo robí? Dáva oddanosť, vernosť, vytrvalosť. Čiže ako to je? Bolo to tak nastavené, že žiaden človek nemal plný rozsah tých hybridných energií, ale zhruba iba 40% z toho, čo sa očakávalo. Bolo to tak nastavené z toho dôvodu, aby začal hľadať. Čiže aby hľadal a nachádzal, aby dával a prijímal. Hovorím, stále ho sme v princípe, ty si princíp, ja som, k tomu ešte prídeme. Čiže muž v princípe, ty si, hľada ženu, ktorá je schopná prijať. Žena v princípe ty si hľada muža, ktorý je schopný dávať.
obidvaja, jeden hľada to, kto príjme jeho hybridnú energiu a druhý, ktorý ju, a žena zase, ktorý ju dáva. Čiže ktorý je schopný naplniť tú hybridnú energiu, aby tú hybridnú energiu, aby sa ona mohla rozvinúť, aby mohla všetko precítiť. No a to, čo sme sa už bavili v predposlednej dve relácie dozadu, takže temná identita Boh v tom 16. storočí zhruba pred 500 rokmi urobila vážne zásahy do toho, ako fungujú muži, tak malo za následok, že muži práve túto hybridnú energiu neboli schopní dávať. Čiže čo to vyvolalo? Absolútnu nespokojnosť žien. Takže ak niekto si to chce vypočuť, hovorím, nech si to vypočuť zo záznamu. Čiže a čo bol výsledok? Cítenie žien bolo blokované. Takže ten chaos, guláš a propagácia toho násilia a všetko to, čo sme sa aj na začiatku bavili, tak je aj následkom tohto zásahu, ktorý bol robený pred tými 500 rokmi. No dobre, a teraz neviem, že teraz si povedzme, že čo sa dialo v systéme ja som. Čiže ako to fungovalo celé v praxi, ako to funguje v podstate doteraz, že čo sa udialo. Čo charakterizuje systém ja som? Toľko zaužívaný a odporúčaný pojem, s ktorým ja absolútne nesúhlasím, sebaláska. To, Pavel, ty možno vieš lepšie, ty si tam mal kadejakých hostí. A o tejto sebaláske ti určite možno niektorí rozprávali. Neviem, to... či ti ju niekto zadefinoval, čo to je. Je to veľmi ťažký toto, ja sa k tomu nebudu radšej vyjadřovať, pretože ja by nevznikli nejaký to. Ale ne, opravdu ako sebaláska, samozrejme. Ty to máš trochu inak, samozrejme, pretože ty na tom principu ty si, takže to sebaláska je trochu inak u tebe, ale ja si myslím, že třeba obojí. Jak sebaláska, tak i láska k tomu druhému. Ano, no, aby to bolo vyvážené. Hej, no ja ti poviem teda, čo to je sebaláska. Je to základná charakteristika zamerania na seba. A zameranie na seba, ako sa povie normálne? Po slovensky alebo po česky asi takisto. No jasne, no. To je ono. Egoizmus. Áno. To je aj pravda. Po česky, nie? Áno, to je stejný, samozrejme. Ale nebral bych to až tak doslova v tomto prípade. Ako... No, ja to tak beriem. Pre mňa je to jasné. Dobre, dobre, v pořádku. No, čiže je to charakteristika systému, sebaláska je charakteristika systému ja som, hej, princípu ja som. Čiže ano, zameranie sa na seba. Nicméně zase na druhé straně, kdyby člověk neměl k sebe trochu tu lásku nebo k sobě ten, já nevím, úctu nebo jak to nazvat, no tak co by z něj potom bylo, chápeš? To je potom taky zvláštní. Co by z něj bylo? No ale to není úcta k sebe, není sebaláska. No. To je sebapoznanie. Pozor. No. Pozor, pozor, pozor. Sebaláska, aby si vedel, vieš, ako vznikol pojem sebaláska? Tým, že nahradil pojem sebapoznanie. Človek má poznať seba, aby vedel, ano, s čím má pracovať. A namiesto sebapoznanie vznikla sebaláska. Čiže úcta k sebe vychádza zo sebapoznania, že s tým viem, čo som, kam idem, čo mám robiť, čo je dôležité, ako sa veci majú. A samozrejme aj s prijatím samého seba, že tým, kto som. Mm-hmm. A to není niekedy jednoduché. No, to určitě není jednoduchý. Už jenom jak to říkáš, tak je to velmi těžký to pochopit, protože to jsou fakt velmi podobné pojmy, jak bych to nazval, které jsou ale naprosto odlišné ve své podstatě v tom případě. No, preto, ano, proto sebaláska nahradila sebapoznání. To bylo urobené záměrně, jednoducho, aby vzniklo množstvo dezinformací a nepochopení, aby nikto sa nemohol posunúť ďalej. To je jedno z ďalších opatrení. Dobre, pokračuj dál. Samozrejme, každý si to prebere, jak sa mu to bude podľa jeho momentálneho stavu poznání, jak sa mu to bude líbiť, určite. No a teraz teda zoberme, aký je stav a aký bol, aký je, že muž nebol schopný v tomto princípe uplatňovania princípu ja som, hej? Že každý je orientovaný na seba, je ten mužský a ženský princíp. Čiže muž nie je schopný žene dať hybridné energie, to, čo ona hľada, to, čo potrebuje. Lebo nebude spokojná. Kým to nebude mať, nebude spokojná. Nemôže nájsť šťastie, nech zabudne na to. Každá žena, ktorá to nemá, nedostane to. Bude iba stále hľadať. Čiže a muž je to není schopný dať. Taká bola je situácia. Žena by ju chcela prijať,
niekde to cíti teda v hĺbke srdca, ale ani nemá možnosť a keď by aj prišla, tak nevie, odmietne, lebo je tam množstvo tých problémov v rámci inferna, výchovy a kopírovania všelijakých tých mechanizmov, ktoré tento náš život naplňajú. Čiže niekde to cíti, ale je problém. No a tak čo sa deje? Ako to prebieha? Hybridnú energiu každý potrebuje a chcel by mať viac. Takže v princípe ja som, tak čo si urob, čo sa udeje? Zoberiem si ju od druhého. A sú na to dva spôsoby, ako sa to deje. Prvý je v úvodzovkách, teraz poviem, dobrovoľné darovanie a druhý je čím sme začali, násilie. Čiže zastavme sa pri tom dobrovoľnom darovaní. Akože dobrovoľnom darovaní? Takže čo sa vtedy, ako sa to deje? Deje sa to v podstate, že človek sa potrebuje dobrovoľne niekomu otvoriť. Môže sa to diať v nejakom náboženskom spoločenstve, pri spovedi, keď sa človek s dôverou otvára nejakému kňazovi. Môže sa to diať pri rôznych typoch meditácií, to hovorím, rôzne duchovné zážitky, kľudne ezoterické, pri regresnej terapii. A ako sa to stane? V podstate človek sa otvorí a profíci, keď sú profíci, ktorí berú tú energiu, tak to urobia tak, že príklad zoberú 10 jednotiek tej energie, keď sa niekto otvorí, akože umožní mu to, a jednu mu vrátia. A keď človek prijíma tú primárnu energiu, keďže má charakteristiku láska, pokoj, radosť, dobro, tak cíti eufóriu. Doslova možno až eufóriu, minimálne spokojnosť. Čiže človek je spokojný, že mu niekto dal jednu jednotku, ale vôbec nevšimne, že mu 10 zobral. Čiže 9 mu zobral a z tých 10 mu zobral a jednu mu vrátil. Toto sa dialo cez rôzne meditácie aj v rôznych spoločenstvách alebo neviem, všelijakých skupinách, stretnutiach, a kde sa častokrát používa aj kadejaké magické slova, temná mágia, a ľudia ani nevedia, že k čomu sa zaviažu, k čomu dajú súhlas. Ale vo výsledku výsledok je ten, že takýmto spôsobom boli povytvárané celé siete, ktoré túto hybridnú energiu zbierali a v podstate odoberali ju ľuďom. No a samozrejme, čo následkom sú potom nedostatok hybridnej energie, nedostatočnosť, ochorenia. Rôzne ochorenia, problémy. Či tam si treba dať pozor, hovorím, každý, a tam snáď každý človek bol oklamaný, zneužitý, v podstate bol privedený do omylu. Čiže toto by som povedal, že toto v úvodzovkách dobrovoľné odobranie energie je vlastne použitie úskoku na to, aby bol ten dotyčný oklamaný, aby urobil prístup a potom aby mohol byť v podstate okradnutý o tú hybridnú energiu. No a samozrejme potom sa cíti nespokojný. No ale hovorím, profi, keď mu niečo vráti, tak ešte aj druhýkrát si dá zobrať. A bude celý šťastný, že mu niekto berá energiu, lebo on mu niečo dal. Chápeš? Ja ti dám 100 eur a zoberiem ti 1000 a budem celý šťastný, že si mi dal 100 eur, nie? Ja ti rozumiem. No a ten druhý spôsob, ako sa to berie, je násilie. A to násilie je fakt, to je brutálne a to sa deje v rodinách, to sa deje v spoločnosti, to sa deje v podstate naprieč celou spoločnosťou, v školách, všade sa to deje. Zažil som to aj ja, stretol som sa veľakrát s tým a preto vzniklo aj mučenie, či je psychické alebo fyzické, jednoducho ide o zlomenie človeka. Nie každý sa tomu podvolí, sú takí ľudia, čo to vydržia a nedajú si siahnuť na to svoje, na tú svoju hybridnú energiu, neotvoria sa, ale veľa ľudí tomu trápeniu, mučeniu, bolesti, nátlaku podľahne a v podstate prestane klásť odpor, ten ich odpor je zlomený, je to akoby násilné otvorenie konzervy. A potom ten agresor, ten útočník, čo uplatňuje to násilie, si zobere z tej hybridnej energie, koľko chce. Mm-hmm. Hovorím, to je ten brutálnejší prejav, to, ako sa to robí. No a ako sa to v podstate, ako sa to deje, alebo čo sa vlastne deje, keď niekto chce niekomu zobrať energiu.
Není to ten pocit, že niekto mi bere energiu. To není presne to. Toto je vnímanie ako hrozba. Vyslovne cítim hrozbu. Hovorí to, môže byť to najčastejšie, veľmi často je to v rodinách, že príklad žena cíti hrozbu od muža, že jej chce zobrať tú hybridnú energiu, lebo on jej ju nedáva, ale ju potrebuje. Čiže vytvára situácie rôzne, aby vytvoril nejaký nátlak a tá žena si, ona si nemusí uvedomovať, o čo ide, ale to, čo za tým je, to, čo ona cíti, je, že niekto jej chce niečo spraviť, čo ona nechce. A ona si vytvorí obranu a ten tlak, v podstate, ktorý vníma, ktorý zaregistruje ako tlak, cíti tlak, že niekto na ňu nejakým spôsobom tlačí, lebo jej chce niečo spraviť, čiže chce jej zobrať hybridnú energiu. Tak čo ona urobí? Urobí obranný mechanizmus, uzavrie sa, izoluje sa, zneprístupní sa, aby tá energia jej nebola zobratá. Veď nemá dostatok tej energie, nedosiahla tých 100%, že stále hľadá a ešte aj to, čo má, jej niekto chce zobrať. Čiže začína si to chrániť. A keď ešte zistí, že ten od toho muža nič nevie dostať, ak to aj tak je schopná cítiť, tak sa úplne zablokuje a ten muž nemá žiadnu šancu. Mhm. Alebo ona sa chráni a oprávnene sa chráni. Mm-hmm. Ale pamätá si to ako tlak. Čiže zaregistruje, že je tam tlak, čiže je schopná zaregistrovať tú hrozbu, že niekto chce zobrať to, čo ona potrebuje. Čiže tú hybridnú energiu, ktorá ona potrebuje k životu. Čiže ten tlak je spúšťačom potom aj budúcnosti obranného mechanizmu, čiže tej izolácie uzatvorenia sa. No a tie nové primárne energie v podstate prúdia, čiže ako som už hovoril, prúdia cez tú hybridnú energiu. A tá hybridná energia takisto je ju potrebné doplňať. A teraz som opisoval jeden typ doplňania tejto hybridnej energie. Čiže keď muž a mužský a ženský princíp, čiže muž a žena vytvoria ten kruh života, v ktorom si ju vedia vzájomne doplňať. To je jeden spôsob, kde vedia sa doplňať, kde vedia doplňať vo veľkom rozsahu tú hybridnú energiu. Ale potom je ešte druhý spôsob, ako udržiavať tú existujúcu hybridnú energiu, ten stav, ktorý je. Čiže nedám si nikomu nič zobrať, jasné, to je jedna vec, ale potom ako doplním, keď tá hybridná energia sa uvoľňuje, lebo prichádzajú nejaké inštrukcie, v podstate aj hybridná energia akoby sa rozpadá, uvoľňuje sa, sublimuje, odparuje sa, ja ho potrebujem doplniť. A tento spôsob doplňania toho, čo je, je jednoduchý. Je to jedlom, strava. A teraz tu všetci poznáme to príslovie, že láska prechádza cez žalúdok. Ono je hlboko pravdivé. Lebo čo sú hybridné energie? Láska, pokoj, radosť, dobrota. A keď láska prechádza cez žalúdok, to znamená, že je to o jedle. Čiže jedlo je čo? Takisto software. Software, ktorý bol naprogramovaný myšlienkami. Tým programátorom, ktorý to formoval, ho naprogramoval myšlienkami. Čiže cez tie znaky. A ako software musí byť uložený na nejakom nosiči, či nejakom hardveri. A to sú hybridné energie. Čiže za každým jedlom je nejaká skupina hybridných energií. Keď jedlo zjem, tak ten software, ktorý ma formuje, dostáva hybridné energie, doplňa hybridné energie. Lebo tie hybridné energie nie sú ten software toho konkrétneho jedla. No a máme dva základné typy jedla. Rastlinného pôvodu a živočíšneho pôvodu. Keď si pozrieme alebo spomenieme si na knihu Genesis, na proces akože stvorenia sveta, tak najskôr boli stvorené rastliny ako jednoduchšia forma a až neskôr v ďalšom kole živočíchy. Čiže živočíšna potrava nie je iba mäso, ale sú to vajcia a všetky mliečne výrobky. A teraz, čo to vlastne znamená? Čiže prečo to bolo tak po sebe stvorené? Alebo že to nebolo naraz? No lebo rastliny majú jednoduchší software
ako živočichy. Čiže zvieratá, rastliny, tým pádom majú menší nárok na hardware. Živočichy majú väčší nárok na hardware. To znamená, že za rastlinnou potravou je menší objem hybridných energií ako za živočíšnou. No a preto boli vždy nastavené optimálne kombinácie, že tieto veci sa kombinovali. No a vždy to bolo nastavené tak, že aj naši predkovia v podstate mäso nejedli. Potom to bolo nastavené tak, že keď už sa temná identita stala správcom, že mäso sa jesť mohlo aj nemuselo a týkalo sa to aj mužov, aj žien. Ale zhruba tých 500 rokov dosadu bola urobená zásadná zmena, že muži museli jesť to mäso. Keď ho nejedli, tak mali nedostatok v podstate hybridných energií, ako doplňania tých bežných. A čo sa prejavilo na ich akoby nedostatočnosti, ja som... Agresivite. Áno, opravdu lidi, kteří jí, a nejenom lidi, ale i zvířata. Já to shodou okolnosti, Petr, pozoruju na slepicích člověče, který mám, který pěstuju. Tým, jak hodím maso, tak ty se úplně utrhnou, ty najednou jsou šílený, úplně agresivní během chviličky a hodně dlouho jim to trvá. Je to možné? No, tak to poznám, že hodíš dáždovku sliepkam a jedna si ujde, druhá vyzobať zo zobáku. Áno, presne. No, ale to je, toto, čo si popísal, to je krásny obraz človeka a princípu ja som. Každá sliepka uplatňuje sebalásku, aby si vedel. Takto vyzerá sebaláska. Hodím dáždovku a uvidíš, čo je to sebaláska. No. Sliepky sú dokonalá ukážka. Ale zase na druhej strane ten kohout, dal by se říct, že ten, když něco najde, tak začne jako dělat takový a láká ty slípky a dává to jim, nechává to, aby to mohly ty slípky sezobat. Všel jsi si toho? A přitom ten kohout by se řekl, že je ten velký, ten agresivní, ale on to nechá jim? Tak co to je toto? Nie, to on už si robí, vieš, harem si udržiava. No jasne, to udržiava, ale nesežere to sám, nezazobe to sám, proste nechá to tým slípkam. Nechá, no ale... A tie slípky sa o to poperú sami medzi sebou potom. Nie, ale si otvoril dobrú tému, lebo akože sliepky, považujem za veľmi dobrú, pozorovanie sliepok považujem za veľmi dobrú, ako zrýchlenú ukážku pozorovania, správania človeka, v princípe ja som. Aj od maldých kuriatok, ako sa učia, že pozorovaním, až po tie dospelé sliepky, ktoré sa idú pozabíjať, keď im niečo takéto hodíš. Áno. Takže, a to je presne s ľuďmi, a to je presne tá dažďovka, to sú tie hybridné energie, o ktoré sa viedol boj. Hej? Mm-hmm. Čiže, kto komu zoberie. A tie pocity, vieš, to ešte toto som zabudol, že tie pocity, keď niekomu zoberieš energiu, hybridnú, sú spojené s mocou. Čiže keď uplatňuješ moc, máš možnosť zobrať niekomu hybridnú energiu a je to spojené, ja to volám, že eufória moci. Čiže moc je droga a prečo je tá moc droga? Lebo tí, čo ju hľadajú, tí, čo ju nemajú, ju chcú získať a ktorí už majú, ju chcú mať znovu. A väčší. A áno, a prečo? No lebo oni zažili ten pocit, keď niekomu zobrali hybridnú energiu a zažili ten príjemný pocit, ktorý sprevádza tá charakteristika tej hybridnej energie. Mm-hmm. Hej, čiže len oni si ho spojili s tým, že ju niekomu zobrali. Čiže oni chcú ten pocit zažiť znovu. Preto hovorím, že je to eufória moci. Čiže lebo oni niekomu zoberú, ale tá príjma hybridná energia má charakteristiku pokoj, láska, radosť, dobrota. Čiže ona prináša niečo pozitívne a ako sama o sebe. Čiže oni ju chcú zobrať preto, lebo sa dobre cítia. Lebo oni si ju nevedia sami vytvoriť, nevedia dávať. Oni len brať vedia. Čiže preto je to emócia moci alebo eufória moci, ktorá je absolútne toxická. Mm-hmm. To len tak akože na okraj. No ale vráťme sa k tej strave. Čiže rastliny majú jednoduchší softvér, majú menej tých, je potrebné, aby na ten software, ktorý rastliny v podstate formuje, je potrebný na menší rozsah tej kvantovej štruktúry, tej hybridnej energie, ako pri živočíchoch. No a potom sme sa bavili, že muži mäso jesť museli. Ja sám to poviem na sebe, že keď som začal písať knihy,
a som mal väčšie vypätie, to psychické, jednoducho ja som nebol schopný, potreboval som vyslovne meso, že kebyže ho nemám, neni som schopný mysleť. No lenže odtedy sa situácia zmenila a momentálne je taká, že už ani muži nemusia to meso jesť. Že situácia je zmenená, toto pravidlo bolo zmenené, čiže meso sa nikdy nejedlo, jedlo sa, muselo sa jesť, museli ho jesť muži posledných 500 rokov, hovorím zase ďalší nástroj rozdelenia a momentálna situácia je zmenená. No a čo to znamená? Čiže odjak živa, jedlo pre ľudí, čiže zdroj hybridnej energie, bola kombinácia rastlinnej a živočíšnej stravy, pričom živočíšna boli mliečne produkty a vajíčka, čiže v podstate vegetariánstvo. A teraz, čiže sa dostávame k ďalšiemu extrému, čiže meso sme si vysvetlili, ale ďalším problémom je vegánstvo. Prečo? Lebo odmieta živočíšne produkty, vajíčka, meso, ktoré majú väčší rozsah hybridných energií a jednoducho to, ten princíp je takto nastavený a niekto mi možno povedal, že zvýšenie ako zvýšenie množstva jedla, ktoré zjem, hej, tak že sa to dá nahradiť, no nedá sa to nahradiť, lebo to meso, alebo tie, vlastne nie meso, tie vajíčka, alebo syry, alebo mliečne výrobky nikdy sa nejedli v takom veľkom rozsahu, ako tie, ja neviem, chlieb, rieža, zemiaky a zelenina, neviem čo všetko možné. A tam bola optimálna tá kombinácia, aby to bolo vyvážené. Čiže len pri tej vyváženej strave prichádzalo k udržiavaniu toho stavu hybridných energií, ktoré boli akože zhruba na úrovni tých 40% stále, pokiaľ mi niekto nezobral. No a potom extrém ďalší, bretariánstvo, prána, hej? Tam už to je už absurdné, že kde v podstate vylučujem ten udržiavací mechanizmus, čo sa týka objemu tých hybridných energií, ktoré mám, tým, že vylúčim to jedlo. No a potom som sa stretol, nedávno som počul taký, neviem, ako to mám povedať ani, príklad, že ako si urobiť reštart biostroja, čiže tela, a bol odporúčaný spôsobom urobiť si 21-dňovú hladovku. Že 21-dňovou hladovkou sa dosiahne reštart biostroja. No tak asi nechcem povedať čo, čiže čisté zavádzanie, lebo 21 dní, pokiaľ to aj niekto vydrží, čo sa dá, je človek stratí nejakú časť tých hybridných energií a nie je schopný myslieť, je zablokované jeho myslenie, čiže logické, kritické myslenie ide úplne v podstate, alebo vôbec tvorivosť, sa dostáva na minimálnu úroveň a je oveľa ľahšie manipulovateľný, ovládateľný a v podstate je to vstup do nejakého degradačného procesu. Čiže pozor, ja vyslovne upozorním, že na takéto veci si treba dať pozor. Ja som vydržal 4-dňovú hladovku, ale musel som s tým prestal, lebo nebol som schopný rozmýšľať. Tak to si na tom veľmi podobne ako ja. Ano, to je veľmi, veľmi zajímavý. Hele, teď si zase naštval takový ty lidi, kteří věří tomu, že ano, že takové to hladovky, že to tělo vyčistí, že potom i tu mysl vyčistí a že potom jsou úplně jiný lidé, kteří to tak teď si zase naštval tyto lidi, člověče. Co s tým uděláš? Čo mám robiť? Tak akože, veď môžu hľadovať koľko chcú, ja len hovorím akože fakticky, že čo je za tým, vieš? Že za tou hladovkou je stratené. Ono to je opravdu veľmi ťažký. Znám niekoľko lidí, ktorí takto 3 týdny drželi a teď v poslední době, dokonce i mých známých hladovku, a oni mají pocit, že právě naopak se vyčistili a že teď mají úplně to myšlení úplně jiný, čistý, takový všechno, že se prostě i tomu tělu, že to pomohlo, možná tomu docela věřím, no, i proč ne? A ty řekneš, že to je špatně, Peter. Lebo to není žádný reštart, je to proces degradácie, nie reštart. Degradácie. No, dobře, tak jo, tak pořádku. V podstatě,
podstate máš jesť vyváženú stravu, ano, ktorá ti zabezpečí prísun alebo udržiavanie toho stavu rozsahu tých hybridných energií. Mm-hmm. A to je absolútne dôležité. Čiže a nepřezírat se. A jak je to třeba s alkoholem nebo takhle? No tak alkohol to ani nehovor. To sme sa už bavili o pive, nie? Ako ano. Zbraní hromadného ničenia v Čechách, nie? Nejde jenom o pivo, jde vůbec. Alkohol je absolútne nepriateľný. A co kouření? Prostě ale nikotín. Ja ti poviem, prečo alkohol. Lebo je to, veď už sme, aj o tomto sme sa myslím bavili, ja som to aspoň spomínal. Je to neurotoxín, etanol, hej, neurotoxín, ktorý spôsobuje, prerušuje neurónové spojenia medzi neurónmi v mozgu a znižuje logické a kritické myslenie, čiže to je zámer. Takže to je, je to zbraň, no. A nikotín a takovéto veci, třeba drogy všelijaké, taky špatně? Tak to, tam drogy máš dva druhy, základné, akože návykové a tie, jak sa to volajú, tie druhé. Nejaký stimulačný, nebo niečo takového? Je, má to taký, taký špeciálny názov, jak tam patrí, ja, čo som tiež, ja sa v tomuto nevyznam, ale som s tým stretol. Tá chodia napríklad na takú drogu, tak ahojaska, alebo čo to je, čo to je. No áno. No a to sú, oni tieto, oni majú svoje následky, akože spôsobujú niečo, čo človek, čomu sa človek na chvíľu potrebuje vie dopracovať v podstate tým, ako žije, že niečomu akože otvoria, ale majú následky, negatívne následky na telo a je to v podstate absolútne nesprávny spôsob, čiže je to nesprávny spôsob konania, vieš, lebo to sa má, to, čo oni spôsobia, táto kategória týchto látok, tak sa má dosiahnuť konaním a nie tým, že si dám nejakú rastlinnú drogu, ktorá mi spôsobí, že niečo dokážem lepšie vnímať. To sú ako tie vedomé drogy. A teďko tých tisíce drog, dal by se říci, v uvozovkách, ktoré sú obsažené biežne v potravinách, Ečka a podobne, že co s tým? Co s tým? To, jak sa tomu vyvarovať? To by človek nesmiel opravdu jíst nic a to potom je taky zase špatne. Tak jak to udelať? No, tam je, ono je to tak, že všetky tieto látky znižujú ešte kvalitu tej stravy, znižujú počet hybridných energií v tej potravine. Mm-hmm. Napríklad, keď si ja urobím sám chleba, čo robím, čo pečiem, chlieb a nekúpim v obchode, a tak on má, on má viac hybridných energií. Prečo? Lebo všetky tie látky, ktoré sú tam, sú v podstate anorganické, hej? Čiže sú neživé, čiže sú ešte nižšej úrovne, akoby jednoduchší software ako tie rastliny. Čiže oni tým, že ich tam pridajú, znižia ten počet tých hybridných energií a súčasne tým, že sú toxické mnohé, že neurotoxíny a tak, tak spôsobujú ešte aj ďalšie následky na tom, že poškodzujú to sieťovanie v mozgu a vytvárajú, znižujú logické a kritické myslenie napríklad. Za ostatné poškodzujú iné časti tela, ktoré zase slúžia na to, napríklad krvný obeh, aby ten mozog bol dokonale zásobovaný tým, čo potrebuje. Mm-hmm. No dobře, ale ty suroviny, z ktorého ten chleba pečeš, ten bereš kde? No, ja si kúpim normálne, lebo tak ja neviem, čo to mám povedať. Ja si to viem upraviť, no. Myšlienkami. Čiže ja si tú potravinu viem upraviť. Ja to neriešim. Ano, jako no. Psychicky, duchovně si jakoby upravíš. Preformátujem, preprogramujem. Preformátuješ. No. A nedáš, nedáme pesničku, si chcel hovoriť, že pripomíň. Dobré, dáme pesničku, no ono už je čtvrtá, jedenáct, ale... No veď preto ti to utíká, to utíká, ano. No, veď už z útorka je streda, takže môže. Ano. Takže dáme, ano. Daj pesničku, Teraz, ano. Taky od jak se jmenuje? Majerčík. Jménem? Jano Svetlan Majerčík. Aha, dobré, takže vidíš to, asi nezapamatuju toto pořád, takže jedem.
je krásne žiť, keď sa nám rúca svet. Prežijú iba tí, čo vedia stavať nový. Odkladám do kúta jednu a tisíc bied za ťažkých podmienok. Slobodu volím. Vytesaný bleskom a slnkom vypálený, zrodí sa z pravdy a lásky nový svet. A dám sa na pochod a zbijem nové krovy. Nepokoj odkladám, odvahu beriem späť. Teraz je radosť žiť, svet ide do zániku. Z rozvalín povstane nový a celkom iný. Starý uteká, beží si po paniku a kričí v médiách, že on je bez viny. Vytesaný bleskom a slnkom vypálený, zrodí sa z pravdy a lásky nový svet. A dám sa na pochod a zbijem nové krovy. Pokoj odkladám, odvahu beriem späť. Teraz je krásne žiť, keď sa blíži veľká búrka. Nastal čas oddeliť zrno od pliev, aby sa mohla mlieť poctivá múka a potom upiecť ten poženaný chlieb. Vytesaný bleskom a slnkom vypálený, zrodí sa z pravdy a lásky nový svet. A dám sa na pochod a zbijem nové krovy. Nepokoj odkladám, odvahu beriem späť. Vytesaný bleskom a slnkom vypálený, zrodí sa z pravdy a lásky nový svet. A dám sa na pochod a zbijem nové krovy. Odkladám, odvahu beriem späť. La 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 la. Nám dohrává krásná písnička opět od
Majerčíkov, som zapomiel to meno zase, Majerčík, ja sa menuje teraz. Jano ano. Svetlan Majerčík. No, vidíš to, no to je, na mena ja proste čísla, áno, ale mena si proste nepamatujú. No, zrovna tak si nepamatujú ani naši novou moderátorku, její jméno Janky. No, nevadí, to potom teďko řekneme něco k tomu. Tak, než začneme ještě pokračovat dál, tak vám musím sdělit takovou celkem příjemnou zprávu, a to je, že právě Petr Poláček s Jankou, já nebudu dál říkat jména, se trošku poznali někde a teďko řekli, že budou vysílat společné studio, že se založí společné studio. Janka už chtěla desi dávno, ale teď se to úplně tak nějak dalo všechno dohromady a už je tady nové studio, které se bude jmenovat Raj. Bude to slovenské studio, budou vysílat z Bratislavy a, jak jsem říkal, bude se jmenovat Raj. Takže, co k tomu ještě více říci? Měli by začít zhruba za měsíc a mě to, pro mě to znamená, že já tady přijdu o dalšího hosta víceméně, protože už potom bude vysílat sám, ale to nevadí, já jsem na to zvyklý, takže těšte se na to. Toto studio zatím bude vysílat jednu relaci, která se bude jmenovat 13. komnata a bude to na téma, které slyšíte patrně právě teď, rozvinout toto téma, který tady teď právě vám vysvětluje Petr Poláček. Petr, já tě samozřejmě ještě jednou poprosím o to, aby si to trochu upřesnil, pokud chceš, a pokud Janka by to chtěla upřesnit, tak taky není absolutně žádný problém. Máme ji taky ve vysílání, takže Janko, jen tak pozdrav, tak jenom tak pozdrav, lehoučce, neboj se. A nic, je ticho. Ona neposlouchá pro změnu ani, jo? Jako je. Dobrý večer prajem, pozdravujem všetkých poslucháčov aj divákov. S veľkou trémou pozdravujem a teším sa, snáď dovtedy bude tá moja tréma trolinku menšia, kým budeme vysielať. No vidíš, jak to šlo. Je třeba ťa trochu pošťouchnout, ty sem moc stydlivá ešte. Tak, Peter, to bude tvoje kolegyne ve vysílání. A, moderátorka. Moderátorka dokonce, moderátorka, no výborně, no tak jo, tak super. Tak co tam budeš dělat ty v tom studiu, Raj? No, tak to, my to máme připravené, tak mě teraz dávám dokopy vydanie tej poslednej piatej knihy a osa volá Sávojak v poli, 13. komnata. Mm-hmm. A tá je to v podstate kniha, ktorá má vo Worde 600 strán. A je tam veľmi veľa, je to moja najlepšia kniha, je tam najrozsiahlejšie poznanie, ktoré som dal dokopy. No tak sme tak rozmýšľali, že ako ju aj sprístupniť. Tak formát bude taký, že Janka bude čítať túto knihu, začneme čítať túto knihu. A keďže ona je špecialitou, je kladenie otázok, ktoré idú, jak sa hovorí, do nielen na telo, ale do veľkej hĺbky detailu. A nesmí sa stydieť, on sa tie moc stydí. Ja hovorím, že je skromná. I tak sa to nechá říci. Ale no. Není to to správne. Nie, podľa mňa je príliš skromná. Jo, príliš skromná, dobre. Tak necháme to pri tom. Lebo jej kvality sú nesporné v tom, ako vyklásť otázky. No a ja zase mám tú schopnosť, že viem na otázky odpovedať. Takže ako bude čítať tú moju knihu, takže tam je veľa vecí, ktoré treba dovysvetľovať a ona presne vie vycítiť miesta, kde treba položiť otázku, či je prerušiť čítanie na otázku a ja na tú otázku budem odpovedať. Mm-hmm. Někdy je to vhodné, někdy to je velmi nepříjemná taková otázka na tělo. Já s tím nemám problém. No dobre. A potom samozřejmě ty otázky budu moc kladat diváci. Ano, výborně. To až půjde telefon. Zatím telefon to nepůjde, ale samozřejmě budete tam mít možnost na Skype, který už taky si zřizujou na Skype a případně na mail. Budete moc klást otázky do tohoto. Do této relace, která se jmenuje, ještě jednou zopáknu, která se bude jmenovat 13. komnata a bude to studio Raj. Ono to je slovensky, to je takový raj a česky raj. Takže když Čech slyší beze všeho takový jenom raj, tak neví, o co jde vůbec. Jo? Takže česky raj, slovensky raj, a
Paradís je to anglicky. Tak. to už je jasné. Po rusky ako? Po rusky, to víš, ani nevím. To nevím ani já. Jak by to mohlo být? Po rusky. Já se kouknu. Potom já se kouknu do překladače. Jak je rusky ráj. Nevím. Tak, dobře. Tím jsme představili nové studio, které začne vysílat, kdy to bylo 30. 30. Ne. Nie, 16. 16. myslím, 16. Albo 16. ne? 18.6. Tak, 18.6. Ano, 18.6. Večer o 19. ne? Ano, večer o 19. v úterý, 18.6. Takže výborně, můžeme pokračovat v dnešním tématu, který je vedma. To je hrozný. Vědmo veď mě. No to je fakt ale hrozný takhle přeložit. Čo dnes si? Dnes si něčo mal veľa alebo nedostatok? Já nevím. Tak, nové energie se to jmenuje dál. Tak no. Jedeme. Čiže ja by som v podstate to uzavrel túto tému tým spôsobom, že s tým stravovaním, že naozaj je pravda, že láska prechádza cez žalúdok a je to kvôli tým hybridným energiám. Čiže to slovné spojenie vyjadruje skutočný stav, o čom je vlastne jedlo. No ale keďže sme teraz aj ohlasili tú novú reláciu, tak by som chcel tak akože navnadiť ľudí a v tejto poslednej zhruba pol hodinke zodpovedať, v podstate mám tu nejaké také otázky, ktoré tu vznikli z priestore okolo mňa a pokúsil by som sa ich na ne zodpovedať. Sú to pojmy alebo otázky alebo vysvetlenia, že, s ktorými sa veľmi často stretávam alebo ktoré sa veľmi často vyskytujú. Tak napríklad, že čo je to mladá a stará duša? Takže tentokrát si tú otázku budem dávať aj ja, hneď aj odpovedať. Takže dobre vieme, že od 7. septembra 2019, už som to spomínal, inštitút duše bol prekonaný, neexistuje. Problém pri spomínaní duše je v tom, že častokrát, aj to podľa mňa je to aj vďaka katolíckej cirkvi a možno aj vďaka rôznym tým ezoterickým hnutiam, že pojem vedomie v podstate je nahradený akoby tým pojmom duša. Čiže keď sa povie duša, tak častokrát je myslené vedomie alebo identita. A v tom je problém. Čiže mladá, stará duša boli jednohmotné tela, čiže nebolo to nič same o sebe, nič to neznamenalo, ale tie jednohmotné tela mali tiež nejaké vedomia a to už bolo o ničom inom, ale čiže duša ako taká je jedno, či je mladá alebo stará. To sú tela. Pri každej inkarnácii okrem eterického tela všetky vrstvy duše pri každej inkarnácii zanikali, lebo išlo takisto o softverovú záležitosť. Čiže niečo, čo bolo vytvorené v serverovni a čo sa použilo, v podstate ten materiál sa použil na tvorbu toho nového tela, ktoré vznikalo v rámci tej inkarnácie. A čiže v rámci vnútromaternicov vývoja. Čiže v každom novom živote sa začínala rozvíjať, v podstate bola iba eterické jednohmotné telo s eterickým vedomím. Eterické vedomie bolo kópiou tvorilo vždy kópiu vedomia, to vedomia avatara, či to bola taká dvojička a celá duša sa formovala počas života na novo, od znovu, telo za telom. A to je jedna taká vec. No a takže potom tí, čo robia v podstate, čo rozprávajú o regresných terapiách, tak hovoria dosť nepresné veci z jednoduchého dôvodu, že nie je možné z tohto titulu rozprávať o minulých životoch. Keďže neexistuje priamy prenos, lebo takisto vedomie avatara, pokiaľ sa neosamostatnilo, či vedomie človeka, ktoré vzniklo od narodenia,
ktoré sa neosamostatnilo, čiže nevytvorilo, nemalo vlastné spojenie, vlastnú kvantovú štruktúru, tak zanikalo, smrťou zanikalo takisto. Čiže nemalo čo, nevznikala tam žiadna kontinuita, jedinou kontinuitou mohlo byť vedomie identity, čiže to pôvodné vedomie, ktoré sa pripájalo, lenže temná identita Boh to zariadila tak pred 18 tisíc rokmi, že ten vplyv tohto vedomia bol fakt minimálny a bol blokovaný a nebola schopná sa prenášať žiadna genetika, čiže nadobudnutá genetika, nejaký správny konaní z minulého, nejaký z tých minulých inkarnácií. Jediný nástroj prenosu bolo to práve to vedomie eterického tela, cez ktoré bolo možné preniesť, ale iba nie, iba v podstate genetiku spojenú s princípom ty si a so správnym konaním. V rámci tej genetiky to hovoríme programy, skúsenosti, či zapamätané veci, ktoré ale fungovali na úrovni podvedomia u toho človeka. Takže, no a mladá a stará duša je v podstate keď som mladý, som nevyvinutý. Hej? Keď som starý, sa, aspoň kedysi to tak bolo, dnes pre odlišných starých ľudí už to neplatí, tak starý mal byť múdry, bola rada starších, čiže stará duša znamená čiže skúsené vedomie, staré vedomie, ktoré má veľa skúseností, ktoré sa rozvíjalo a nebolo degradované. Mladá duša, to znamená mladé vedomie, čiže nové vedomie, čiže novšie vedomie, neskúsené vedomie, ktoré mohlo vzniknúť tým, že sa malo rozvíjalo alebo bolo degradované po niektorých inkarnáciách, potom ako mu temná identita Boh vzala kvantovú štruktúru, čiže tie hybridné energie, ktoré aj primárne energie, ktoré každý človek mal. Takže mladá a stará duša sú vývojové pojmy. To je toľko k tejto jednej otázke. Čiže a ešte k tej regresnej terapii. Regresná terapia podľa toho, čo som ja robil vlastné pozorovania. Nehovorím, že všetci, ktorí to robili, že to robili vedome, ale tí, čo to organizovali, vedeli, že cez to, tak ako cez mnohé iné veci, sa vytvoralo sieťovanie a brala sa energia. Lebo človek v snahe dozvedieť sa niečo o svojich predchádzajúcich životoch sa otvoril a umožnil tak nechať si vziať, zapojiť do siete a nechať si brať tie hybridné energie. A v regresnej terapii, pokiaľ niečo človek dostal, reálne mohol dostať maximálne obrazy. Druhá vec je od koho. Pokiaľ to bolo, pôvodcom bola temná identita Boh alebo duchovná konceptuálna moc, tak to boli v podstate veci, ktoré potreboval ich systém, či neboli presné. A pokiaľ aj prišlo k nejakej informácii, tak bola to obrazová informácia, čiže nikdy sa nejednalo o informáciu z minulých životov. Lebo tá informácia na tejto úrovni neexistovala. Tú informáciu bolo treba hľadať na úplne inej úrovni. Takže v týchto veciach by som bol opatrný a práve je to vďaka aj tomu pochopeniu toho pojmu mladá stará duša a vďaka tomu, ako fungovali tie procesy inkarnácie a kontinuity. Takže keď nie je kontinuita, nemožno prenášať žiadnu informáciu. To je celé k tomuto. Ďalšia taká otázka, alebo čo ja považujem za mimoriadne nedôležité, volám to zločin nekonania. Vedia, dnes sme sa tu bavili o Robertovi Ficovi a na začiatku a o tom atentáte, ktorý bol na ňom spáchaný, o násilí. A prečo toto násilie sa tak rozvíja? Práve to práve kvôli zločinu nekonania. Väčšina ľudí nechce s ničím mať nič spoločné. Chce nekoná, chce sa všetkému vyhnúť, zo všetkého vyzuť. V podstate nekoná. Keď skončil ten štátny covid terorizmus a povinnosť nosenia rúšok, tak na druhý deň som bol v Kauflande a bol som zdesený z toho, čo som videl. Väčšina ľudí na druhý deň potom, ako boli zrušené, akože povinnosť rúška nosiť, čo nebolo, tak ich nemala. A pre mňa to bol signál, že ten stav s ľuďmi je absolútne katastrofálny. To je prúšvih, áno, presne tak. Prečo? Oni robili to, čo nechceli, sa prispôsobili, čiže tí ľudia nikdy nebudú konať. A zločin nekonania je
z pohľadu duchovného je zhruba 4-krát ťažší zločin ako veľmi ťažká úkladná vražda. A sakra. Prečo? Lebo vďaka nekonaniu všetky tie zločiny môžu vznikať. Vďaka nekonaniu sa môžu šíriť. Vďaka nekonaniu bol spáchaný atentát na Roberta Fica. Lebo všetko sa to toleruje. Nikto nerobí, nikto nič nerobí, nič sa nerieši. Deti sú sexuálne zneužívané. Je ubližované deťom. Ženami ubližované, mužom je ubližované. Jedni využívajú druhých. To je prúser. No. To je prúšvih, áno. To je veľký prúšvih. Ale co s tým? V súčasné chvíli? Neviem. No čo s tým? No s tým sa nedá nič robiť, keď, no. Keď niekto nechce konať, on konať nebude. To je len zmena prostredia. Áno. To, čo ohlasoval príbeh o potope. Výmena. Áno. Ale Pavel, keď ja tu mám ešte ďalšie otázky, Pavel, pripravená, ale keď chceš, môžeš mať mi ty dať nečakanie, takú, čo som není nachystaný, vieš? Že aby si ma mohol dostať do úzkých, vieš, ti dáva možnosť teraz. Od toho tam máš moderátorku, si to chváli, že umí. No ale to ešte není na tú reláciu. Ešte ale není? Akože tebe dá, ja mám pripravené. To si nechávam ako prekvapenie, vieš? Ne, teď ne, teď ja ťa nechám hezky, pretože... A dnes ma šetriš nejako počúvať, dnes si nejako v útlme. Dnes te šetrím, pretože som nejaký zmatený z toho od začátku už. A teraz vážne, to pila si stal málo či veľa. Prosím? Nie, čo bolo to, čo si stal málo alebo veľa? Dobre, to bol žart, dobre. Ja viem, ale dobrý, neřešme to. Tak pokračuj, prosím. No, ideme. Mám tu ďalšiu takú pripravenú, že čo je to tretie oko? No, v podstate je to tretie oko, čo vyjadruje, zase je to symbolizmus, čo vyjadruje oko. Oko vyjadruje videnie, že niečo vidím. Hej? Oko vyjadruje zmysly, čiže zrak. Tretie oko vyjadruje mimozmyslové vnímanie. A čo je mimozmyslové vnímanie? Mimozmyslové vnímanie je niečo, čo dostávam cez myšlienky alebo aj pocity alebo city, ale väčšinou sú to myšlienky, ktoré dostávam iným spôsobom ako zmysl piatimi zmyslami, čiže mimozmyslovým kanálom, a dostávam ich niekde mimo tohto sveta, čiže z nejakého duchovného sveta. V mojom prípade tým zdrojom je, ako preto sa aj táto relácia volá, že vedma, Vždy bola vedma, čiže na aktivovanie mimozmyslového vnímania je potrebné dosiahnuť to, čo som už veľakrát rozprával, stav ticho vnútorného mlčania alebo popretia sám seba. No prečo? No lebo keďže žijeme v inferne, tak tie návyky, programy, všetko, čo sme sa naučili, je toxické, nesprávne. Čiže my toto všetko potrebujeme popreť, aby sme boli schopní niečo počuť. Hovorím, v podstate týmito všetkými vecami, čo sme sa naučili, sme ohlušení jak na nejakom rokovom koncerte, a my potrebujeme počuť tú tichú myšlienku, najskôr tichú, ktorou sa nám niekto prihovára v tomto vedma, ktorú sme väčšinou registrovali ako intuíciu, čo je jednostranná komunikácia. Ale pri nadobudnutí stavu ticha vnútorného mlčania ide o obojstrannú komunikáciu, kde veľmi intenzívnym spôsobom získavam pochopené poznanie, ktoré môžem ešte ďalej akože spracovať a rozvinúť. A dôkazom, ako to funguje, sú práve tie moje knihy a aj tá posledná 13. komnata, či sa vám boli 13. komnata. Čiže tretie oko predstavuje mimosmyslovú komunikáciu. Napríklad, ako takáto mimozmyslová komunikácia vznikla v prípade Svätej Márie, či Márie Magdaleny, ktorá bola zavraždená 1097 po smrti, po ukrižovaní svojho manžela Radomíra, to bolo 1087.
jej vízie ako pomazané mladé ženy sú zachované v evaníliách a možno to mnohí poznáte, niektorí môžu to odsudzovať, niektorí zase kritizovať za to, ako to vysvetlím. Nejde o evanjelia, nepredstavujú, ako sú, je to síce náboženská akože kniha, nový zákon, ktorý používa katolická cirkev a vôbec kresťania, lenže ich pôvodcom je Svätá Mária, ktorá vôbec nebola kresťankou, ale bola prijímala vízie od vedmy. A opis, ako nadviazala toto spojenie, sa volá Zvestovanie Panny Márii. Čiže aniel prišiel a zvestoval Panne Márii. Aniel, čiže čo to znamená? Myšlienková komunikácia. Preto aniel krídla, aby to bolo akože znázornené, že je to niečo vznešené, ľahké, čo lieta, čiže obraz myšlienky. Čiže dostala myšlienku, kde bola oslovená, či bude v podstate spolupracovať, či sa stane tou, ktorá bude tie proroctvá, tie vízie, ktoré bude dostávať, spracovávať a posúvať ďalej. No ona povedala, že hlas služobnica pánu, alebo tak nejak sa to tam stalo, čiže vyjadrila súhlas, že ona to robiť bude. To, o čo tam išlo, že to už je, to vôbec nie je akože podstatné, ale ten opis, ako sa to jej stalo, nám ona sama zanechala v tom príbehu, ktorý je tam nazvaný, že Zvestovanie Panny Márii. A čiže to vedenie potom čo spôsobuje? Vedenie, keď sa nechávam viesť, tak sa vydávam na cestu, chod tam, nevedno kam, že idem tam, nevedno kam, prinesiem to, nevedno čo. Je to rovnomenná ruská ľudová rozprávka a ona vyjadruje zase ten postup, akým som vedený, lebo je to, keď slepý človek by mal prechádzať cez skalné útesy, mal by cez úplne neznáme prostredie, tak pokiaľ sa nenechá viesť niekým a krôčik za krôčikom, že teraz 20 cm doprava, teraz 30 rovno a vždy je mu hovorený iba ten jeden krok, tak nikdy by cez tie skalné útesy neprešiel. Čiže tak je to aj v tomto vedení. Čiže vedma, ktorá mala nadhľad a ktorá bola tou, čo formovala, či spriadala nite osudu, čiže formovala, optimalizovala vývojové udalosti, tak, aby človek bol schopný, mal možnosť sa rozhodnúť správne voči tej alternatíve, ktorú vytvorila za temná identita Boh, akože pokušenie, tak ona vytvárala udalosti tým spôsobom, že ovplyvňovala, vytvárala možnosti v udalosti akože správnej voľby, ako sa aj z ťažkých situácií dostať, tak aby boli na prospech vývoja. No a robila to tak, že práve viedla. No a pokiaľ som sa nechal viesť, tak som šiel presne tou cestou ako ten slepý, presne tak, ako ona hovorila. No a idem tam nevedno kam, čiže slepý nevie, kam ide. Čiže neviem, aký bude ďalší krok. Niekedy vidím možno tie 2-3 kroky dopredu, niekedy zadefinujem, zachytím nejaký rámec, ale celkovo v podstate neviem tie ďalšie kroky, čiže viem ten, čo teraz robím, alebo rámcovo nejakých pár ďalších. A jednoducho, pokiaľ tak nepôjdem, pokiaľ to neurobím, tak nebudem schopný pochopiť, nebudem schopný vôbec, nie že pochopiť, nechápem, aký má význam, ale neviem, čo sleduje, akože vedma, ale keď ich urobím, tak vždy po niekoľkých krokoch pochopím, o čo šlo a pochopím, že vždy išlo o veľkú vec a veľmi dôležitú vec, ktorou v podstate aj takouto cestou mne osobne sa podarilo zvládnuť ako veľa veľmi ťažkých situácií. Takže neviem, kam idem, neviem nikdy. A priniesť to nevedno čo. Čiže neviem, kam idem a neviem, aký to bude mať ani výsledok. To je to, že nevedno čo. V tej rozprávke rovnomene sa lukostrelec na začiatku stal na konci rozprávky sa stal kráľom. Tiež prešiel veľmi ťažkú cestu. No a o tomto sú presne aj všetky slovenské ľudové rozprávky, že o vedení. Čiže ak hovoríme o treťom oku, hovoríme o mimozmyslovom vnímaní. Keď hovorím o mimozmyslovom vnímaní, potrebujeme hovoriť o vedení. Čiže
vedma, vedma. A keď hovoríme o vedení, hovoríme o spôsobe uplatňovania toho vedenia, že idem tam nevedno kam, prinesiem to nevedno čo. Takže to je ďalšia taká, taká otázka. Pavel, ty nemáš ďalšiu? Stále nič? Nemám žiadnu otázku. Ty to celkem vysvetľuješ všechno tak, že ja nemám potrebu sa daň vstát a nikto nevolá, ale což je zajímavý. Ja musím pripomenúť ešte číslo 608 12 14 19. Takže volejte, ešte máte poslední 4 hodinky na to, abyste se zeptali našeho dnešního hosta, kterým je Petr Poláček. To je vše, co k tomu řeknu já. Já nemám jiné otázky. Takže možno potom mám tu ešte ďalšiu. Tak povídej. Čo je to otvorenie korunnej čakry? Čiže koruna čakra je niečo, čo je nad hlavou, hej, že koruna. A čo to vyjadruje? Vyjadruje vedomie. Mhm. A keď hovoríme o vedomí, tu sa dostávame k otázke živých a mŕtvych. Čiže z duchovného pohľadu, z nášho pohľadu, keď žijeme v tomto svete, živí sú tí, čo dýchajú, jedia, pijú, hej, čiže neležia vystretí, majú v podstate funkčný mozog. Keď je mozog mŕtvy, je z pohľadu, z tohto pohľadu človek mŕtvy. Lenže z duchovného pohľadu je mŕtvy každý, sme sa tu dnes bavili o energiách, o kvantovej štruktúre, je duchovný každý, kto nemá pripojenie na tú kvantovú štruktúru v zmysle teraz tých primárnych energií. Tie primárne energie umožňujú v podstate nielen komunikáciu, umožňujú to nielen to vedenie v zmysle obojstrannej komunikácie, ale oni umožňujú tie primárne energie v podstate to, že z identity vedomia, či z vedomia avatara, z vedomia človeka, ktoré vzniká od narodenia, sa stane vedomie identity, čiže zo štruktúry, ktorá je nesamostatná, lebo je odkázaná na nejakú zdieľanú kvantovú štruktúru, čiže to, čo sa teraz hovorí, že v tej počítačovej terminológii, že na cloud, tak sa stáva samostatná bytosť, ktorá má vlastnú kvantovú štruktúru, čiže vlastné primárne energie, ktoré je schopná používať a bez ktorých nie je možná ani komunikácia. Ja sám si pamätám viacero takých momentov, akože vo svojom živote, keď prišlo z technických dôvodov nejakých transformácií, premien, reštartov, prišlo k dočasnému odpojeniu mňa ako vedomia od kvantovej štruktúry tých primárnych energií. A pre mňa to bolo dosť náročné za každým. A poviem aj prečo, lebo to je ako keď ste na púšti a máte spojenie, máte jeden mobil, jeden telefón a máte spojenie s vonkajším svetom a telefonujete. A tak ste na to zvyknutí, že v podstate všetko riešite týmto spôsobom a zrazu sa vám ten telefón vypne, neviete sa nikam dovolať, zostanete sám. Čiže to je niečo také, to je niečo podobné. No a či otvorenie korunnej čakry znamená transformáciu, premenu vedomia avatára na vedomie identity. No a ono sa to dá len zase správnymi skutkami, konaním správnych skutkov, a správne skutky sa dajú robiť len tak, že sa necháva viesť. Takže opäť sa dostávame k tej predchádzajúcej otázke, k spôsobu vedenia. Čiže nechávam sa viesť. No a či koruna čakra, transformácia, premena vedomia avatara, vedomia človeka na vedomie identity, čiže zo živého z mŕtvého nesamostatného vedomia sa stáva vedomie živé, ktoré je schopné pokračovať v ďalšom živote. Mŕtve vedomie není schopné pokračovania v ďalšom živote, nie je prispôsobené tým podmienkam, čiže mŕtve vedomie nikdy nepokračuje, ale nebude pokračovať. Pokračovať môže iba živé vedomie. Čiže prísľub večného života, to, čo je aj vo všetkých náboženstvách a aj v rozprávkach, že žili, až kým nepomreli, tak sa týka iba živých, nemŕtvych. Na celou touto
témou sa samozrejme prelína aj tá téma akože živých a mŕtvych, ktorá je teraz aj na Slovensku a v Čechách dosť rozšírená, že kde sa tvrdí, že keď niekto si, že nebude súčasťou systému, pokiaľ nebude mať občiansky preukaz, alebo bude robiť nejaké iné aktivity, tak to vôbec nie je pravda, lebo ten systém bol postavený na úplne iných veciach. Napríklad dobre to vidieť na krste, na tom, čo sa dialo aj s našimi predkami pri krste a čo sa dialo s nami. V podstate doteraz, keď si pozriete kódex kanonického práva, tak ja to teraz neviem zopakovať úplne z pamäti, ale významovo áno, tak ten hovoril to, že vy sa krstom stávate akože členom cirkvi a odovzdávate sa do správy tejto cirkvi. Keďže ide o trust, tak v terminológii trustu ide správa predstavuje vlastníctvo, čiže na základe uplatnenia princípu voľby, keď sa naši predkovia prvýkrát nechali pokrstiť, tak sa a nenechali sa zabiť, lebo bol to násilné pokresťančovaný, kto sa nenechal pokrstiť, to nebol zabitý, zavraždený, tak sa stal majetkom cirkvi. Mm-hmm. Čiže človek bol majetok, bo sa stal tovarom. Čiže jeho vedomie sa stalo tovarom. Telo mm-hmm. nikdy nepatrilo tu nikomu. Telo patrilo správcovi serverovne. Áno. Jestli mohu, mám tu telefon. Tak já beru do vysílání posluchače. Hezký večer, Petře, zdravím vás. Povídejte. No, dobrý večer, pánové. Dobrý večer, že jsem vás začal poslouchat relativně alternativní rádio před Kováčem, nebo respektive před tím masakrem, co bylo. Dostanu se k věci hned. Když jsem viděl na nějakých různých kanálech, že tam chodí v rouškách a říkám, něco se chystá, dobrý, přeskočím to rovnou k věci. Já jsem si nedovolil zavolat dřív, než bych získal pocit, že to je všechno k lepšímu. Takže nebudu se opakovat, jak říkají, děkujeme vám za vaši práci, ale opravdu to myslím upřímně, protože sám jsem měl své vlastní normálně terestriální rádio, a pak ten establishment nějakým způsobem jsem zjistil, že jsem sežral velkýho hada, kdy to patří někomu úplně teď, úplně někomu jinému a na tom internetu aspoň vaše vysílání pro ten počet lidí, který tady je, tak bych to shrnul. Držme se a těším se na vysílání pana kolegy z zahraničí. A když jsem si já teda stěží zavřel třetí oko, protože jsem chodil po ulici a kolegovi, který jsem měl jako v práci zaměstnaný jako manažera, tak mu říkám, ty máš člověče problém. A on říká, jak to víš? A říkám, já nevím, já to vidím. On říká, já jsem to nikde neříkal. A říkám, tak to třetí oko je opravdu o té vysoké intuici a přes ten můj asketický život, který jsem vedl už předtím, než jsem si vůbec pořídil to rádio, tak mi říkali, ty jsi divnej, ty jsi takový znát, ty jdeš a mně přijde, jako když se znášíš. No, pak jsem se pustil teda do té komerce a prodával jsem tu reklamu a dneska mám svůj ateliér a dělám stoly, které jsou k něčemu, na který si můžete něco postavit a připravuju asi knihu o tom, že stůl, který by promluvil a on začne. Takže to je jenom všechno. Hele, hodně zdaru, hodně sil. Já se zeptám, co to bylo za rádio terestriální dokonce? Co to bylo za rádio? No a teď už je to asi jedno. Bylo to v Ústí nad Labem a naprosto na férovku i do záznamu všem sloužícím, tak to byl radioklub Ústí nad Labem. Aha. A to šlo normálně terestriálně vysílat takovéto věci, kdy to přece moc dlouho... Já jsem s Láďou Winterem začínal první rádio, Rádio 1 jo, a já rádio Ústí, takže to je rok 90, je to těžký pravěk. Tak to jo, tak to možná, no. Ano. Dobrý, tak super, tak děkujeme za to, že jste se
odhodlal zavolat do normálního internetového rádia. No, takže sloužící si najdou na internetu, já nemám žádný stránky a nic, a řeknu tam, no tak to je tenhle ten blázen, takže v pořádku, to rádio bylo rokový, já jsem se do politiky nějak nemontoval, ale... Jasně. Dobrý, tak díky moc, mějte se hezky a zavolejte znova. Jo, určitě. Hezký večer. Rád vás poslouchám. Taky díky. Naschle. Naschle, dolí. Tak super, tak to zavolá do konce, to je paráda. Dobrý, takže můžeš pokračovat ještě, je tu poslední dvě minutky, něco na závěr. No, častokrát se vzpomíná Hyperborea například, takže na závěr. Takže čo to ta Hyperborea je? Tak v podstatě Hyperborea sa v podstatě územie Hyperboreji sa zhodovalo, sa v podstatě takmer zhodovalo s územím súčasného projektu Trojmorie a vytváralo akoby nárazníkovú zónu neutrálne pásmo medzi východným trastom a západným trastom. Fungovalo zhruba fungovalo niekoľko 10,000 rokov, ale definitívne bolo zlikvidované tým východným trastom, čo je v súčasnosti tým východným trastom je Ruská federácia pred 6,000 rokmi. A po likvidácii Hyperboreji bolo vytvorené centrum, vedecké centrum v Nitre. Centrom tejto Hyperboreji bolo miesto, kde sa berie sláva, čiže Bratislava. A s tým energetickejším miestom, najsilnejším energetickým miestom, keď to môžem tak povedať, alebo miestom spojenia, miestom, kde vynadväzovali spojenie alebo zosilňovali svoje spojenie s tým zvedmou všetky tie pomazané mladé ženy. Na tom mieste je Murmanová vyšina v Bratislave. V súčasnosti je tam pamätník vojakom z prvej svetovej vojny. Je to na Hradnom kopci, čo sa volá Hradný kopec, v podstate jeden zo siedmých pavorkov, ktoré vytvárajú pentagram a súčasne aj rovnoramenný kríž ako symbol. Jeden z ďalších pavorkov je napríklad Slavín, ktorý vyslovne má na vrchu toho pamätníka je práve ten pentagram, pencipa hviezda, ktorý vyslovne akoby ukazuje na tú Murmanovú výšinu. Takže Hyperborea v podstate bolo nezávislé územie, kde platili úplne iné pravidlá, kde sa aspoň niektorí viac ľudí ešte snažilo udržať princíp Tisy. A bolo to v podstate Hyperborea bola pozostatkom po tom svete, ktorý bol osídlený na začiatku, kde platil ten princíp Tisy a ktorý bol postupne rozložený temnou identitou Boh a vysielaním akoby osadníkov, členov jeho siete, ktorí sem vniesli princíp ja som. Toľko asi na záver. Tak to bylo opravdu na záver, protože máme 22.59 a ještě nějaké drobné k tomu. Tímto končíme dnešní relaci s Petrem Poláčkem. Patrně to bude se mnou a s ním poslední relace, pak už pojede na vlastní triku, jak se říká, vlastním studiem, který bude studio Ráj. I mimochodem, rusky jsme se ptali, rusky Ráj je taky Ráj. Nebo taky, ono to záleží, co to je, nebo taky Eden, a nebo taky Eldorado, hele, je tady. Místo štěstí, Eldorado. Místo posmrtné blaženosti Ráj Edem, nebo Ráj teda je taky krátce, Ráj Eden, Edem. A to je všechno, no, věda, co tady máme všechno. I taky je tady daňový ráj, Napogovi ráj, hele, tak to je daňový ráj. Tak, to bylo na závěr jenom tak. Já se zeptám, jestli nechce pozdravit i naše, nebo tvoje moderátorka na závěr, jestli nechce pozdravit, jestli jasné. Tam u toho je. Takže je, Janka, zdravím tě taky na závěr. A tak ona neposlouchá, ona nemá zapnutý mikrofon.
Počúvam peknú dobrú noc, prajem všetkým. Ďakujem za počúvanie a teším sa na budúce niekedy. Tak, příště už tě uslyší podstatně víc. Takže Janka se vám nakonec vás pozdravila, představila a mi nezbývá, než se rozloučit a pozvat vás ještě na zítřejší pořad od 17 hodin, teda na studiu Plzeň, Svobodného vysílače, kdy bude takový název pořadu, takový zvláštní název a bude to s anarchokapitalistou. Anarchokapitalista. Ano, říká si Urza. A zítra uslyšíme druhý pořad s tímto zajímavým člověkem. Opravdu, poslechněte si to, stojí to za to. Není to zas tak špatný, jak to na první pohled vypadá. Je to docela dobré. Tak, mějte se moc krásně. Hezký večer. Pěkný večer, prajem. Ahoj, ahoj. Svobodný vysílač CS, Studio Plzeň.